Okrem tohto múzea ste si čo zatiaľ stihli prejsť na kremnických gagoch? Prešli sme si múzeum Národnej banky, ktoré bolo pekné, a vystúpenie Lojza. Ste tu poprvýkrát, alebo? Prvýkrát a hneď sa nám tu zapáčilo. Takže prídete aj na budúce? No určite odporúčime známym. Ja som tu druhýkrát. Zatiaľ sa mi to páči, preto som tu druhýkrát. A prišli sme sa pozrieť na dcéru. Takže vy ste aj, predpokladám, účinkujúca v čom? Áno, som účinkujúca v hre Čírko Vivaldi, alias 4-ročné obdobia. No a zajtra ešte hráme Haštericu o 10:00. No a najviac sa mi nepáči počasie. Boli sme tu len chvíľočku a zatiaľ sa nám páči veľmi. A čo konkrétne? Začali sme teda skupinou Lojzo, ktorí boli veľmi dobrí. No a teraz sme si pozreli to teatro Magical, ktoré bolo tiež fajn. A prídete sem aj na budúci rok? Keď sa bude dať, tak áno. K vrcholom festivalu patrili produkcie štúdia L+S z Bratislavy, Na fašírky mi nesiahaj, populárna partička a špeciálny komponovaný program Anatómia gagu so všetkými ex-prezidentami Akadémie humoru. Som tu asi tretíkrát za tie roky, ale tento raz boli dôvody dva. Jeden bol ten, že zorganizovali taký spomienkový večer so všetkými bývalými prezidentmi humoru, ktorí tu fungovali na kremnických gagoch. A ten ešte lepší dôvod bol, že som tu hral divadelné predstavenie po obede. Čo hovoríte na svojich spoluúčinkujúcich? Vážite si ich? Bola to dobrá zostava? Už je potom? Určite by som nemohol odpovedať, že si ich nevážim, aj keby som si to myslel, ale nemyslím si to, vážim si ich, bola to výborná zostava a bolo s nimi príjemne. No nás sem pozvali, my sme sem radi prišli a našli sme tu to, čo sme si mysleli, že aj bude, teda našich divákov. Povedali sme im, čo sme im povedať mali, oni sa smiali, nás to potešilo a tak máme dôvod sem prísť aj na budúci rok. My sem chodíme za divákmi, ktorí asi vedia, čo od toho tu očakávať. A keďže už sa s niektorými z nich aj hádam poznáme, pozerám po tých, čo práve odchádzajú z celkom vydaraného predstavenia, no tak my si možno až tak namyslene môžeme namýšľať, že to, čo robíme, čo sme robili, čo všetko obdivujeme na ľuďoch, s ktorými sa tu stretávame, nie je také najhoršie, že tí ľudia majú stále dobrý vkus. Moja reč. Divadlo Bolka Polívky vyslalo do Kremnice svoj atraktívny ženský súbor Maléry s úspešnou komédiou Nebe. Simonko, senáš sem. Tohle tělo tě bude ještě chvilku živit. Já bych to strašně ráda s tím Vronským nějak skloubila, ale to prostě nešlo. To ti nešlo dát dohromady. Máme obsadené skoro všetky scény. Dá sa povedať, že dokonca ľudia sa niekde aj nedostali. Atmosféra je výborná. Myslím si, že nezaskočila ľudí ani trošku ochladenie, takže ten ročník prebieha tak, ako sme si ho naplánovali. Snáď, čo by možno viac prospelo, keby sa Kremnica zväčšila. Ak ste, milí diváci, nestihli tohtoročné kremnické gagy, určite si nenechajte ujsť tie budúcoročné, pretože ten, kto už raz zavíta na Európsky festival humoru a satíry, prichádza do Kremnice rád a pravidelne.